Ahojte. Vítame vás pri prvej časti relácie dvoch špendlíkov v novom akademickom roku. Po dlhej dobe sme späť a prinášame vám ďalšie modné inšpirácie. Začiatok školského roka si vyžiadal prevetranie našich šatníkov. Tak máme konečne šancu predviesť naše nové kúsky v plnej kráse. Práve teraz budeme rozprávať o novom začiatku, kedy sa konečne môžeme stretnúť naživo a navzájom sa inšpirovať. To je téma, ktorej sa chceme venovať. Budeme sa rozprávať o školských outfitových inšpiráciách. Počas lockdownu, keď sme sedeli doma, nabrali sme mnoho modných inšpirácií, no žiaľ sme nemali možnosť tieto inšpirácie ukázať ostatným. Určite sa väčšina z nás teší možnosti ukázať naše nové kúsky a nápady v kombinovaní oblečenia ostatným spolužiakom. Školský priestor mnohí mladí ľudia vnímajú ako najlepšiu možnosť ukázať svoju osobnosť a svoj štýl vďaka outfitu. Výber toho správneho outfitu má veľký vplyv na sebadôveru študenta. Nie je dôležité, aby ste vždy a všade vyzerali dobre, na čo býva vyvíjaný naozaj veľký nátlak. Netreba však zabúdať, že hlavné je cítiť sa vo svojom oblečení dobre a byť sám sebou. Keďže názov videa je Nový štart, poďme si povedať, čo to pre reláciu Dva špendlíky znamená. Skrát vám predstavíme posolstvo, ktorého sa chceme držať. Poďme sa učiť byť sám sebou v tom, čo sa mi páči bez ohľadu na názory druhých ľudí. Nebojte si obliecť to, čo sa vám páči. V rámci nového začiatku vám chceme hneď v úvodnom videu predviesť čo najviac inšpirácií na obliekanie sa v škole. Aby ich bolo čo najviac, poďme ich spoločne nájsť. Ahoj, povedz nám prosím tvoje meno. Ahoj, volám sa Maja. Dobre, Maja, aký štýl si ty dneska zvolila, keď sa obliekala do školy? No, ja som zvolila svoj asi takýto, že ako stále nosím, že buď sukňa alebo šaty. Tak ako u niekoho sú to rifle, tak u mňa je to sukňa alebo šaty. Tak ja modu vnímam ako reprezentáciu seba a inšpiruje ma asi také aktuálne trendy. Keby si mala dať svojmu dnešnému outfitu moto, aké by bolo? Ja by som mu dala best of the best, lebo takto sa snažím každý deň. Ahoj, povedz nám tvoje meno. Ahoj, ja som Maťo. Maťo, aký outfit si dnes zvolil? Vieš čo, ťažko opísať môj outfit, ale taký svojský štýl by som povedal, nič zložité ani jednoduché. Ťažko povedať, ako vnímam módu, ale inšpirujem a teda každý deň sa inšpirujem, či už na Instagrame alebo na iných sociálnych sieťach rôznymi módnymi ikonami, či už to sú nejakí speváci, reperi alebo influenceri. Opíš nám tvoj outfit. Tak začnem od spodku, jednoduché Air Forcey, potom takisto jednoduché tmavé džíny. Keď sa presuneme vyššie, tak mám bežový long sleeve, teda není vidno, lebo mám bundu nad tým a je to denim čierna bunda. Keby mal tvoj outfit moto, aké by bolo? Asi by som povedal, že veľmi pekný. Ahoj, povedz nám prosím ťa tvoje meno. Volám sa Majkla. Majkla, aký štýl si ty dneska zvolila na oblečenie do školy? Ja som zvolila štýl, ktorý nazývam, čo môjho tatka skriňa dala. Vlastne požičiavam si veci od svojho ocka, ktoré on už nenosí a sú v takom retro štýle, až vintage by som povedala. Aký máš názor na to, keď sa druhí ľudia odsudzujú a kritizujú kvôli tomu, čo majú na sebe? Ja si osobne myslím, že to, čo si kto oblieka, je jeho vlastný štýl, že nemá nikto právo kritizovať nejak, kto sa ako oblieka. Keby mal mať tvoj outfit dnešný moto, aké by bolo? Tribute môjmu tatkovi. Ahoj, povedz nám svoje meno. Ahojte, ja som Eva. Eva, aký outfit si dnes zvolila? Zvolila som vlastne ležerný, asi pohodlný outfit, ktorý si vyberám väčšinou do školy alebo niekam takto von. Skôr by som povedala, že sa snažím inšpirovať tými trendami, ale nepovedala by som, že sa obliekam na základe toho, aký je momentálne trend. Opíš nám svoj outfit. Tak pre dnešný outfit som zvolila košelu, pod ktorú som si vlastne dala mikinu, džínsy a old schooly. Keby mal tvoj outfit moto, aké by bolo? Random výber. Veríme, že sme vám s Baškou prinesli nový štart aj v zmýšľaní nad módou. Aj keď toto video končí, naša cesta s dvomi špendlíkmi sa práve začína. Pokiaľ nás chcete sledovať a zostať s nami v spojení, sledujte náš oficiálny Instagram FMK TV Official. Tešíme sa na vás v ďalšej časti relácie Dva špendlíky.